Som rád, že mi pripadla takáto čestná úloha, že vás tu môžem privítať v sebe chleboch, kde ste väčšinou všetci pôsobili, ako učiteľky, učiteľia, od tejto budove, potom 1.9.1960, kedy táto budova základnej školy bola daná do prevádzky. Človek, kde niekedy pôsobil, zrejme rád sa tam vracia, čiže zrejme vy ste si prišli mnohí rád pozrieť, jednak aj školu, aj sebechleby, možno, že ste tu už niektorí dlhšie roky neboli. Čiže vítajte v sebechleboch, vítam vás ako starostu obce i v mene obecného zastupiteľstva. Sebechleby túto 45-ročnú, dá sa povedať, oslavu, odkedy funguje škola, základ na to v tejto budove, spojili aj s oslavou obce ako starej dámy, ktorá sa v tomto roku dožíva pekných narodení 870 rokov. Pri tejto príležitosti fakticky chcem vás a ja všetkých dobrým úvod pozvať na oslavy, ktoré robíme zajtra i v nedeľu tu v sebechleboch. Vážení pedagogickí pracovníci, z tejto príležitosti nejak som zostavil knihu o sebechleboch, ktorú ste, myslím, že každý obdržal. Treba si pozrieť tam tie dejiny, je tam aj, väčšinou sú tam dejiny obce, ale je tam asi 5 strán písaných i o škole. Není ste tam ako pedagogovia menovaní, pretože tá kniha by mohla dosť veľké rozsahy, má to 80 strán textu a 50 strán. Fotografičnejšej slovenskej obce ako sebechleby. Už samotný jej názov rozvoniava v duši z ťa vôňa blízkej hory, rodného domu či čerstvo vysadeného pecňa chleba. No po úbočiach sebechlieb dozrieva i oné duší pocit domoviny, ktorý nám vlieva do žil skutočne svetlo života. Je posolstvom otcov, odkazom vekov a sprítomnením histórie. Víno, dar slnka, zeme a pracovitých rúk prichádza k nám so správou o dejinách obyčajných ľudí s neobyčajnými dejinami. Aby sme v priezračnosti víno moku videli záblesk v roku 1135 s prvým dostupným pranázvom Zebek chleb, kde sa vzal nápoj z rozpustených lúčov z nimu zemá teplá dlane, prišiel k nám z povestných protitureckých dier na Mladé a Starej hore, alebo prvé pevnosti vína vyrúbali do skal Blanskošťavnici, Baníci, v snahe získať dobré pivnice, kto vie. No víno, víno v detičstvách pôvodných úkrytov či pivničkách učí, dospieva i získava múdrosť zrelých hlav dodnes. Stará hora postupne vyrástla do mesta vína. Stoja v nej mrakodrapy svetla a diaľnice tepla. Svetý Urban, strážca starohorského Božieho stánku a patron vinohradníkov, kde? Vchádza do vinohradníckych pivníc a domčekov schúlených okolo kostolíka. Prináša posolstvo, ktoré sa rozpúšťa na jazyku a vystreluje rovno do srdca. Svetý Urban je anielom vína, zvestovateľom jeho pokoja a tanca uprostred hrude. Boží nápoj, skvapalnená symbolika žijúceho syna človeka, si zasluhuje i Božú dôstojnosť. Vtedy nám roznáša víno radosť v dni všednom i sviatočnom.
podala nám ju do rúk a hovorí, opatrujte si šťastie, bude vás hriať, lebo radosť to sú sebe chleby to je víno, víno to sú naši predkovia. Našej obci treba hádam zablahoželať, ako staré dáme, ako 860 ročnému narodeniu presnejšie povedané, nech ťa neopúšťajú, ale budujú a krášia, aby si im bola domovom, rodinným krbom, u ktorej vlastne z knihy chcel sa vám ocitovať trošku aj iné, než by som vám povedal rovným slovom. Ešte raz, vítajte všetci v sebe chlebo. Vážené páni učiteľky, vážení páni učitelia, milé kolegyne, milí kolegovia, vážení hostia, milí nepedagogickí zamestnanci, bývalí súčasní, drahí priatelia. Zišli sme sa v budove školy, ktorá 1. septembra 2005 dovršila svoje 45-ročné existovanie. Ale nezišli sme sa všetci. A preto mi dovolte, aby sme si v krátkej chvíľke ticha spomenuli na tých, ktorí sa dnešného pamätného dňa nemohli zúčastniť. Klas Jozef, Masaryková Kamila, Petrovský Jozef, Šuba Dušan, z nepedagógov Antal Ján, Antalová Elena, Škvarka Ján, Šorek Jozef. Zdajme im prosím aspoň takto teraz úctu. Čas bola budova postavená a tak v utorok 1. septembra 1960 sa vlastne tu v tejto škole, v tejto budove započal vyučovať. Budova je jedna vec a školský život v nej je druhá vec. Pokúsim sa rozlíšiť tieto dve stránky, ktoré spolu súvisia. Po tej materiálnej stránke nová budova, celý areál, znamenal pokrok, vyššiu kvalitu. Hovorí sa, že lepšie podmienky, lepšie výsledky. Dobudovala sa postupne telocvičňa, školská jedáleň, školský športový areál, školský škola rástla a vychovala a vzdelala vyše 1400 žiakov. Klobúk dole, pred vami páni učitelia, a pani učiteľky. Preto si myslím, že dnešným stretnutím vlastne vyjadrujeme úctu a česť nielen tejto budove, ale hlavne tomu, čo sa tu odohrávalo. Súčasťou školského života boli aj nepedagogickí zamestnanci. Aj oni vytvárali podmienky, aby bolo teplo, čisto, aby všetko bolo tak, ako malo byť. Takisto treba vyzdvihnúť skutočnosť, že v sebechlebskej školskej jedálni sa od začiatku teda vždy varilo len chutné jedlo. Čo sa želať škole? Dobrých učiteľov, žiakov. Latka je postavená dosť vysoko. Postavili ste ju vy, my len pokračujeme. Dúfajme, že ďalšie generácie žiakov zvládneme, lebo skvelá minulosť tejto školy nás motivuje dosahovať len veľmi dobré výsledky. Vážené kolegyne, kolegovia, najvzáležitejší spolupracovníci, ktorí ste počas nášho pôsobenia ešte tu pracovali a žili, srdečne vás pozdravujem po odstupe času, po odstupe určitého počtu. Ten prvý pohľad, ktorý som zaregistroval, najmä čo ste v závere svojho príhovoru tu vzniesli, je dokazujúci, dokladujúci, dokumentujúci, že tomu tak je. Že teda aj histórii venujete pozornosť, ale najmä s perspektívou jasnou a myslím si, takou, ktorá vás bude sprevádzať, sa chystáte aj na tie ďalšie roky vášho života. Bohatá tradíciou,
rozhovorom, históriou, opäť sebechlebí, stal sa mojim pracoviskom i bydliskom v roku 1949, keď som ako zelený učiteľ nastúpil na toto pracovisko, nie tu, ale do starej školy. A musím sa priznať, že som vtedy nevedel, kde sebechleby vlastne sú. Musel som zalistovať v knihách a potom vláčikom samozrejme do jasných Nemec, tady vyšiel. To bolo. Chcem povedať, že základná škola, alebo lepšie povedané, 8-ročná škola v Sebechleboch bola založená v roku 1948. Vedzte, že učiteľovanie je jedno z najznešenejších, ale aj najťažších povolaní. Vážení, držte sa tohto. My sme tam žili a priznám sa, že to bolo nenadarmo. Tu sú krásne profily ľudí. Ja sa pamätám na človeka, ktorý zmaturoval v Banskej Štiavnici, pôsobil ako rolník, ale to bola história, to bola kronika, to bolo jednoducho všetko. On pamätal a vedel deň narodenia každého občana v Sebechlebe. Táto krásna 870-tica má skutočne krásnych potomkov, že tu má teda zázemie, na ktorom sa dá rozvíjať ďalší rozvoj tohto regionu. Chcem na záver vám všetkým popriať predovšetkým zdravie, pretože ono je základom ďalšieho nášho života a odvíjania so mňa. Nech vás prevádza dobre zdravie, spokojnosť a láska. Vás, mladí, nielen tá láska, milujúca, milovaná, ale láska vzájomná úcta. Nech vám pribúdajú z rokmi nielen šantivé, ale múdre a dobré. Lebo aj šantivus, ak je to dieťa dobre myslí, to dobre vychované, je niekedy pôžitkom, zážitkom alebo pomocou. Všetko dobre vám, veľa úspechov a veľa krásnych profilov, ktoré budú na vás, ako terajších ich učiteľov, často budú na vás veľmi spomínať. Ďakujem vám. Všetko dobre. A 30. júna tohto roka, teda 2005, som prestal učiť. Preto pravím, že mnohých z vás poznám, stretávali sme sa pri rôznych príležitostiach v škole. Chcel by som povedať jedno. Myslím si, že deti, ktoré boli v tejto škole, mali predovšetkým jedno veľké šťastie. Prevážna väčšina pedagógov, ktorá na túto školu prišla, žila nielen tým, že deti učila, ale bola im ochotná vedovať veľmi veľa zo svojho voľného času. Mnohokrát pre zami prázdnenie rodičov bolo treba nahradiť týchto. A to sú veci, ktoré by mali v nás všetkých, hlavne u vás, ktorí učite ďalej, ostať. Myslím si, že usmiate dieťa, ktoré získalo radosť z toho, že sa niečo naučilo, že niečo dokázalo vykonať, čo má pevnú vôľu, je tým najkrajším darom, ktorý my môžeme od detí dostať. Ja želám všetkým tým, ktorí budete ešte dlhé roky učiť, hlavne jedno, pre všetkým veľa zdravia. Keby sa mi mal môj život opakovať, opäť ho takto budem žiť, a prežila som skutočne šťastné roky svojho života, i keď sem tam boli niekedy búrlivé, to všade príde, to všetci poznáme, ale
neľutujem, že som tu bola a ďakujem vám všetkým, že stalo sa mi pár posiahnutí, doteraz je mi a zase to poviem.